Čo bolo mesto Púchov? Pán Bizon, ja vás naozaj veľmi pekne chcem... Prečo? My sme vo verejnom priestore sme. Ďakujem, pani docentka. Moje meno je Michal Bizoň. A chcem sa vás iba opýtať, že na základe akých kritérií mesto Púchov bolo vybraté teda do tejto akcie, pretože mesto Púchov síce získalo cenu Enviromesto roku 2021 za ochranu krajiny a prírody a zelenú infraštruktúru. Avšak, aby ste vedela, pani docentka, v Púchove to nie je tak, ako sa to prezentuje. Hovorila ste o tých tepelných ostrovoch, tie mesta. Takže v Púchove, preto aby sme boli najväčší tepelný ostrov na Slovensku, robíme všetko. Rúbeme stromy, nielen invazívne, hlava, nehlava. Nesadíme adekvátne, takže jeden zrastlý strom, pokiaľ nám vyparí za deň 400 litrov vody a nahradí nejakých 7 klimatizačných jednotiek, vysadíme stromček, ktorý za deň nevyparí ani liter vody. Namiesto toho, aby sme zadržiavali vodu v meste, tak my ju odkanalizovávame a v záujme teda nejakej objektívnosti poviem, že áno, mesto Púchov má zadržiavací projekt alebo zadržiava vodu v meste a s týmto projektom išlo do tej súťaže Enviromesto 2021. Jedná sa o jazierko, ktoré má 3,5 metra štvorcového alebo priemer 3,5 metra, prepáčte. A pritom na jednej základnej škole, keby sme urobili zadržiavanie vody, tak zadržíme v priemere, koľko padne v Púchove vody, 750 litrov ročne. Ja vám len dohovorím, prosím vás, aby sme vedeli objektívne, tak zadržíme 3 milióny litrov vody. Čo sa týka separačnej, alebo teda linky separačnej, ktorá tiež bola v súťaži o Enviromesto, alebo bola v tej súťaži ako dôkaz toho, že sme Enviromesto, tak táto linka už nefunguje dávno. A čo sa týka napríklad chodenia na bicykli, tak na mestský úrad, čo bolo prezentované ako super akcia, tak mesto vzadu za mestským úradom vybetonovalo ďalšiu plochu, kde bola v podstate to vedené na katastre ako záhrada. Takže sa vás chcem opýtať teda, že ako môže mesto, ktoré nezadržiava vodu, ktoré nesadí adekvátne zeleň, ktoré rúbe zeleň, ktoré nemá ani separačnú linku, ktoré nezadržiava naozaj vodu tak, ako má, ako toto mesto sa môže stať Enviromesto a ako vy môžete toto mesto vybrať do tejto súťaže, pretože ja tu bojujem už roky za to, aby sa tu správali sme k zelene ako treba. Mesto Púchov dodnes nemá ani koncepciu zelene. Takže ak vy asi tomu rozumiete, že fotosyntetická rovnica čo je? To je 6 CO2, keď ho chceme zadržiavať. A bez vody 6 CO2 plus 6 H2O rovná sa C6H12O6 plus 6 O2, to čo dýchame. Takže bez vody to nepôjde. Čiže my tu spevňujeme plochy, robíme parkoviská, vodu odkanalizovávame, aj to málo stromov, ktoré v podstate zasadíme, tak nemajú vodu. Takže toto, čo ste tu ukázala, bol krásny príklad toho, prečo to v meste v podstate je tak, ako to je. A ešte chcem sa vyjadriť, prosím vás, k tomu stromu, ktorý ste tam uviedla na tom cintoríne. Nebola to korektná fotka, pretože tá lipa, ako ste videla, bola tesne vedľa hrobov. A keďže sa kopali hroby, tak tej lipe sa zničili korene. Tá lipa by to bola vydržala. Takže túto fotku by som prosil, aby ste teda stiahla, pretože tá fotka nie je korektná. Ja vám ďakujem, ale chcem predsa len vedieť od vás odpoveď, prečo mesto Púchov bolo do tejto akcie vybraté. Ďakujem. Ja vám ďakujem za váš vstup, ale poprosila by som aj ostatných, aby sme išli v zmysle toho nášho programu. Teraz nasleduje práve tá praktická participácia. Prepáčte, pani docentka, ja som mal konkrétnu otázku. Pýtam sa vás, prečo bolo mesto Púchov? Pán Bizon, ja vás naozaj veľmi pekne chcem... Prečo? My sme vo verejnom priestore sme. Ako človek prezentáciu prezentuje pani docentka, ktorá má na starosti, takže nie je tu na to, aby vy ste tu organizovali toto podujatie. Ja som sa opýtal, na to mám právo. Na to mám právo. Ide to z peňazí, ide to z verejných zdrojov. Pani docentka, ide to z verejných zdrojov, poprosím vás. Z verejných zdrojov ideme. Ja vám odpoviem, ale prosím vás, aby ste naozaj nenarušovali toto podujatie, aby sme mohli by participatívny proces robiť. To, či sa niečo urobilo dobre alebo zle, alebo čo treba urobiť, to bude otázka tých ďalších zisťovaní. Mesto Púchov bolo vybraté na základe oficiálnych výsledkov súťaže. Vybrala to komisia. Ja nie som tu na to, aby som preverovala hodnotenie komisie. Je to oficiálny výsledok, je to oficiálny status. My sme z toho teda vychádzali. Ak vy máte iný názor, tak je to teda možno objektívne, možno neobjektívne, ale ja teraz sa vám neviem k tomu korektne vyjadriť, pretože my sme teraz na začiatku procesu. My budeme robiť tieto zisťovania.
Čiže mesto Púchov sme vyhodnotili ako aktívnu samosprávu a na základe tohto aj pristupujeme k tvorbe stratégie adaptácie. Ak je potrebné niečo vylepšiť, vylepšíme, ale to, čo vy hovoríte, to nie je len problémom mesta Púchov. Mesto Banská Bystrica má teraz 7 oáz zelených a keďže ich prezentovali, ja som sa tiež čudovala, že v prvej etape sa ide vyrúbať viacej stromov, ako sa ide zasadiť. No ale to sú záhradní krajiny, architekti, sú to špecialisti, ktorí usúdia, že sú to buď invázne dreviny, poškodené, choré, alebo že tam jednoducho, keď chcete vytvárať nový priestor, to sa jednoducho bez toho nedá. Ja sama som lesnička, ťažko to znášam, keď sa rúbe strom, ale tiež mi to bolo vysvetlené, tak ako to chceš urobiť, keď máme tu toto, o chvíľu to padne, aj tak z hľadiska zdravotného stavu. Čiže toto je proces tvorby aj verejných priestorov, aj v iných mestách. Cyklotrasy sa takisto robia, že vyrúbu strom, vyasfaltujú chodník, no ale potom prídu a zasadia. No, nie som celkom s tým uzrozumená, ale bohužiaľ je to priestor, v ktorom žijú ľudia. Vytvára sa tu priestor pre ľudí, pre nejaké vyžitie a bez toho to nejde. Čiže to nie je len, že mesto Púchov, aj v iných veľkých a krajských mestách sa pristupuje k tvorbu nových priestorov tak, že je to nevyhnutnosť. Ja viem, že malý stromček nemá hneď takú transpiráciu, že nevyprodukuje toľko kyslíka, že nezadrží toľko vody, ale my nerobíme len opatrenia pre súčasnosť, a robíme to aj pre budúcnosť. A práve možno, že tým, čo sa nám teraz nezdá, ale sa lepšie pripravujeme pre tie ďalšie 10 ročia. A to, že sa asfaltujú nejaké spevnené plochy, opäť proste niekedy ľudia to rozhodnú. Ľudia si vyberú, prečo majú ľudia 2-3 autá a prečo sa rozhodnú, že radšej chcú parkovaciu plochu a nechcú tam mať trávnik. Čiže tu je potrebné práve vplývať na tú mladú generáciu, na deti v školách a byť spätne na rodičov a povedať, my nepotrebujeme 3 autá, my nepotrebujeme toľko parkovacích ploch. To nie je problém tohto mesta, ale je to problém v rámci miest Slovenska. A je na samospráve, ako sa k tomu postaví a jednoducho dobre, tu si želajú ľudia betónovú plochu. Oni o chvíľu uvidia, že buď sa zmieria s tým, že tam budú mať horúce, že im voda odtečie do kanalizácie. Bohužiaľ, ľudia nie celkom vždy správne rozhodujú a práve preto je potrebné robiť takúto osvetu, aby čo najmenej dochádzalo k takýmto situáciám. Pani docentka, v Púchove ľudia nerozhodujú. V Púchove rozhodujú poslanci a primátorka.